Doposiaľ sme sa o komplexných číslach naučili naozaj veľa, ale stále sme pracovali s tzv. Algebraickým tvarom komplexných čísel. No a v túto chvíľu sa potrebujeme naučiť nový zápis, ktorým bude goniometrický tvar komplexných čísel. No a poďme sa pozrieť na to, čo už vieme a či si dokážeme tento goniometrický tvar komplexných čísel nejak logicky odvodiť a verím tomu, že áno. Takže doposiaľ vieme to, že ak máme nejaké komplexné číslo z, tak ho môžeme mať zadané ako a plus povedzme bi. No a my tým pádom vieme, že reálna časť tohto nášho komplexného čísla z je a a imaginárna časť tohto nášho komplexného čísla, a musím nájsť správnu farbu, imaginárna časť tohto nášho komplexného čísla z je teda b. Občas a v niektorých knihách to nájdete aj zapísané ako bi. No a teraz poďme si ho skúsiť nakresliť. Bude to v celku jednoduché. Takže máme našu reálnu os a máme taktiež našu imaginárnu os. No a nanesieme si najprv našu reálnu časť, ktorá je a, takže my si to môžeme dať niekde sem, a taktiež našu imaginárnu časť, ktorá je b, čo si môžeme dať niekde sem. No a teraz naše komplexné číslo z vzniká práve tu. Skúsme sa nad tým zamyslieť. Aký by mohol byť goniometrický tvar? A samozrejme budeme využívať goniometrické funkcie a je to v podstate o tom, keby sme sa nad tým teraz zamysleli, akým iným spôsobom by sme si mohli vyjadriť toto naše komplexné číslo z. No a prvé, čo by nás mohlo napadnúť je, že si ho dokážeme vyjadriť ako jeho vzdialenosť od začiatku súradnicovej sústavy. Toto je vzdialenosť tohto nášho komplexného čísla, ktorú si môžeme označiť povedzme ako x. Je to v podstate jeho absolútna hodnota. Už sme sa naučili, ako vypočítame absolútnu hodnotu nejakého komplexného čísla. Ale taktiež, keď vytvoríme len vzdialenosť nejakého čísla od začiatku súradnicovej sústavy, tak sú to bola by to vlastne kružnica, boli by to všetky komplexné čísla, ktoré sa nachádzajú v tej vzdialenosti od začiatku súradnicovej sústavy. My totiž to ešte potrebujeme aj veľkosť uhla, ktorý zviera s našou napríklad reálnou osou. No a teraz poďme si doplniť to, čo vieme a to, čo poznáme. Máme tu totižto stranu, opäť nám vzniká pravouhlý trojuholník, myslím si, že pravouhlých trojuholníkov sa už nikdy nezbavíme. No a táto strana pravouhlého trojuholníka, alebo teda jeho odvesná, má samozrejme veľkosť a, keďže sa nachádza akoby a ďaleko od začiatku súradnicovej sústavy. No a táto odvesná pravouhlého trojuholníku, ktorá nám vznikla, tak táto má samozrejme dĺžku b. No a teraz zamyslíme sa nad tým. My sme si povedali, že v algebraickom tvare máme zadané dva údaje. Máme zadané a máme zadané b, jeho reálnu časť a jeho imaginárnu časť. A práve sme si povedali, že na to, ak chceme získať goniometrický tvar, tak potrebujeme iné dva údaje. Potrebujeme jeho vzdialenosť od začiatku súradnicovej sústavy, čo je vlastne absolútna hodnota tohto nášho komplexného čísla z, a taktiež potrebujeme uhol, ktorý zviera s našou napríklad reálnou časťou. Takže máme tieto dva údaje a potrebujeme vypočítať tieto dva údaje. To znamená, ideme prevádzať akoby z algebraického tvaru na goniometrický tvar. No, keď sa nad tým zamyslíme, povedali sme si, že máme zadané b a máme zadané a. Samozrejme absolútnu hodnotu, ja to skúsim prepísať, nech vás to z tu nemetie, ja to napíšem ako absolútnu hodnotu tohto nášho komplexného čísla z. Tá je jednoduchá vypočítať. Máme teda absolútna hodnota nášho komplexného čísla z. My vieme, že to vypočítame pomocou Pythagorovej vety a bude to odmocnina z a na druhu plus b na druhu plus b na druhu. Ak si nie ste istí, ako vypočítať absolútnu hodnotu komplexného čísla, tak sa vráťte o niekoľko videí späť. No a teraz príde tá náročnejšia časť. Ako vypočítať náš uhol alfa? Pozrime sa na to, my poznáme a toto je vlastne jeho protiľahlá odvesná, tak si to zapíšme, toto je jeho protiľahlá odvesná a toto je jeho priľahlá odvesná. No a keďže poznáme protiľahlú a priľahlú, ktorá z goniometrických funkcií, o ktorých sme sa naučili, bol to sinus,
kosinus a tangens, ktorá z týchto troch nám hovorí o pomere protiľahlého dvesníku priľahlej. Samozrejme je to tangens. Tak si to poďme zapísať. To znamená, že my vlastne dokážeme pracovať s tangensom tohto nášho uhla alfa, ktorý potrebujeme vypočítať, pretože vieme, že je to pomer protiľahlej odvesny, teda B, ku priľahlej odvesne, teda A. No lenže, aby sme si dokázali, my totiž to chceme toto číslo, a nech vás nepletiem s farbami, my totiž chceme veľkosť tohto uhla alfa vypočítať, no a teda osamostatníme si tento náš uhol alfa na ľavej strane. No a spravíme to tak, že náš tangens akoby potrebujeme preniesť na druhú stranu tejto rovnice. No a spravíme to veľmi jednoducho, my sme sa naučili o inverznom tangensi, to znamená, že budeme mať uhol alfa sa rovná inverzný tangens. Môžete si ho zapísať buď ako arctan, alebo ja ho radšej píšem tak, ako ho máme zadaný na kalkulačke. Teda bude to tangens s takouto mínus jednotkou, teda inverzný tangens. Je to len funkcia na našej kalkulačke. Krát b lomeno a. Krát b lomeno a. No a pozrime sa na to, my sme dokázali previesť algebraický tvar komplexného čísla na goniometrický tvar komplexného čísla. Totižto my máme zadané naše b a a, inverzný tangens je len funkcia našej kalkulačky a tým pádom dokážeme vypočítať veľkosť nášho uhla a taktiež už máme vypočítanú jeho absolútnu hodnotu. Lenže to ešte stále nemáme zapísané, totižto máme teda nejaký uhol a máme teda nejakú absolútnu hodnotu tohto nášho čísla a nemáme to ešte stále zapísané. A poďme s tým pracovať ďalej. Skúsme sa zamyslieť nad tým, ako by sme museli pracovať, keby sme dostali naopak zadanú absolútnu hodnotu tohto komplexného čísla a uhol, ktorý zviera s našou osou x a chceli by sme to previesť spätne na algebraický tvar. Čo by sme museli použiť? Tentokrát, ja si to tu trochu zmažem. Tentokrát vlastne máme zadané našu absolútnu hodnotu a máme zadaný náš uhol alfa. No opäť môžeme využiť naše goniometrické funkcie, totižto my keď máme zadaný uhol alfa a našu preplnu trojuholníka, tak si pomocou sinusu dokážeme vypočítať dĺžku odvesny B a pomocou kosinusu si dokážeme vypočítať dĺžku odvesny A. Tak poďme na to. My teda vieme, že sinus nášho uhla alfa, ja si musím trochu miesta spraviť aj tu, my teda vieme, že sinus nášho uhla alfa sa bude rovnať pomer protiľahlej odvesny ku prepone. To znamená B lomeno naša absolútna hodnota komplexného čísla, B lomeno absolútna hodnota Z. No a zamyslíme sa nad tým, čo akoby z tohto vzťahu, ktorý sme si napísali, chceme vypočítať. No, my máme zadaný náš uhol alfa, máme zadanú našu absolútnu hodnotu, to znamená, to, čo chceme vypočítať, je naše B, tak si ho osamostatníme na jednej strane, ja si ho osamostatním na ľavej strane. To znamená, naše B sa rovná, a teraz vlastne túto rovnicu len vynásobím absolútnou hodnotou Z a tým pádom dostanem sinus alfa krát absolútna hodnota nášho komplexného čísla. No a máme to, čo sme chceli. My pomocou našich dvoch údajov, ktoré sme dostali zadané, dokážeme vypočítať dĺžku akoby našej strany B. Podobným spôsobom, lenže pomocou kosinusu si vypočítame aj dĺžku našej odvesny A. Kosinus uhla alfa sa bude rovnať pomeru A lomeno absolútna hodnota komplexného čísla. No a opäť vyjadrím si moje Ačko na ľavej strane a to sa bude rovnať kosinus alfa krát absolútna hodnota tohto nášho komplexného čísla. No a teraz už dokážeme zapísať aj goniometrický tvar komplexného čísla. Totižto, len sa nad tým zamyslíme. My v podstate máme v tejto časti vyjadrenú našu imaginárnu časť. Pozrime sa na to. Pôvodne v algebraickom tvare nám B vyjadrovalo imaginárnu časť. Toto je naša imaginárna časť, pretože toto je akoby algebraický tvar a toto je goniometrický tvar našej imaginárnej časti. No a v tejto časti máme vyjadrené Ačko, čo je v skutočnosti naša reálna časť. No a teraz, ak by som si vzal tento náš algebraický tvar komplexného čísla, ktorý je Z sa rovná A plus BI
A plus BI. Tak pozrite sa, ja tu mám a musím lepšie dodržať farby. Toto je naše Bčko. Ja si môžem vziať toto naše vyjadrenie Bčka a toto naše vyjadrenie Ačka a dokážem si teda vytvoriť môj goniometrický tvar. To znamená, že Z môže byť zadané aj ako Ačko je teda kosinus uhla alfa. Kosinus uhla alfa krát absolútna hodnota tohto môjho komplexného čísla plus naše Bčko je vyjadrené ako sinus uhla alfa krát absolútna hodnota tohto nášho komplexného čísla. No a mám už v podstate goniometrický tvar a je to naozaj krásne, že sme to dokázali odvodiť. Teraz ešte posledné, čo ma napadá, je výjmime si a samozrejme nesmiem zabudnúť na našu imaginárnu jednotku. Toto je naša reálna časť a Ačko je naša reálna časť. Bčko je naša imaginárna časť, to znamená naše Ičko, alebo teda krát I ide za našu imaginárnu časť. Vyjmime si ešte pred zátvorku naše Z. A tu máme Z, teda absolútnu hodnotu nášho komplexného čísla. Budeme teda mať, toto už je finálny tvar, sľubujem, Z sa rovná absolútna hodnota tohto nášho komplexného čísla krát v zátvorke budeme mať kosinus uhla alfa plus sinus uhla alfa krát samozrejme naše I. No a teda máme už goniometrický tvar komplexného čísla. Poďme si to len v rýchlosti zopakovať. Toto je algebraický tvar. Vtedy dostaneme zadané Ačko a Bčko, teda Ačko nám vyjadruje reálnu časť a Bčko nám vyjadruje imaginárnu časť. No a my sme pracovali s tým, že pri goniometrickom tvare by sme potrebovali dostať zadanú absolútnu hodnotu komplexného čísla a uhol, ktorý zviera s našou osou x. No a pomocou goniometrických funkcií sme si teda dokázali vyjadriť imaginárnu časť zadanú pomocou týchto dvoch parametrov, teda uhla a absolútnej hodnoty a taktiež našu reálnu časť sme si tak dokázali vyjadriť. No a vzal som už potom len tento náš algebraický tvar a ja som Ačko a Bčko nahradil týmito mojimi výrazmi, ktoré som získal, no a potom som už len vyňal absolútnu hodnotu pred zátvorku a získal som teda goniometrický tvar komplexného čísla.